Tak ono je to naozaj veľmi komplikované, ale keď chcete to rýchle nápady, tak jedna vec je, že keď sa pozeráme na najúspešnejšie práce v rámci ARA, tak ľahko zistíte, že k ním patria väčšinou práce, ktoré boli napísané v medzinárodnej spolupráci. Takže jedna vec je medzinárodná spolupráca. Druhá vec je vytváranie podmienok preto, aby sa mohli vrátiť naši schopní mladí, ktorí sú teraz vonku ako PhD študenti, alebo postdoktoranti. A tretia vec je vybudovanie systému, v ktorom sa kvalita vypláca. A to, čo by som naozaj odporúčal, je spustiť znovu APVV, všeobecnú výzvu, naliať do toho viac peňazí, pretože doteraz tam bolo peňazí málo v porovnaní s Čechmi, je to 1:4, a podporovať naozaj projekty podľa kvality.